Ahojte, tak toto je moje prvé video na tomto kanáli a v dnešnom videu sa budeme rozprávať o tom, čo je vnútorné dieťa a ako ho vyliečiť. V podstate všetky tvoje túžby, tvoje zranenia, tvoje traumy vychádzajú zvnútra tvojho vnútorného dieťaťa. No a čo sa vlastne stane, ak toto vnútorné dieťa vyliečiš? Tak jednak budeš mať tú cestu k sebeláske, k sebeprijatiu. A vlastne tá sebeláska, sebaprijatie a odpustenie všetkých možných zlých zážitkov, vyriešenie svojich traum vedie k tomu, aby si bol šťastný a spokojný vo svojom živote. No a veľakrát tieto traumy pramenia práve z vnútorného dieťaťa. Tvoje zranenia sú veľakrát potláčané potreby, ktoré siahajú z tvojho ranného detstva. A ak sa dostaneš, ako som už spomínala, k tomu vyliečeniu tých traum, tak tvoj život sa začne meniť úplne k niečomu lepšiemu. Možno sa pýtaš, kto je tvoje vnútorné dieťa? Vnútorné dieťa nie je žiadna tvoja spomienka. Je to súčasť teba, je to súčasť niečoho, čo si vytvoril ako dieťa. A vlastne rôzne emócie a určité zvyky sa ti vďaka tomuto vnútornému dieťaťu pretransformujú v dospelosti, či už v negatívnom alebo pozitívnom vplyve. Presne tá časť v tebe, ktorá sa prejavuje krčovitosťou, hravosťou, zmyslom pre humor. V detstve si zažíval nielen pozitívne veci, ale aj tie negatívne. A vlastne tie sa potom odzrkadľujú v tvojom vyššom veku. Tvoje nenaplnené potreby v teba zanechali stopy strachu, úzkosti, hnevu a rôznych negatívnych emócií, ktoré nevieš vo svojom živote vôbec ovládať. Sú to jednoducho emócie, ktoré si niekedy nevedel spracovať a teraz sa ti v živote ukazujú. Sú uložené v tvojom povedomí a čakajú na tvoju plnú pozornosť. No a vlastne od toho, ako pracuješ s týmito rôznymi traumami, s týmito zážitkami, ktoré sú uložené hlboko v tvojom podvedomí, sa odvíja to, aké máš vzťahy, aký máš život, ako sa ti jednoducho v živote darí, aký pohľad máš na rôzne situácie. Tvoj život sa zmení viac ako o 95%, ak vyliečiš rány a emócie, ktorým si nedával doterajšieho dňa pozornosť. Ak získaš potrebný nadhľad a odídeš od tých emócií, ktoré si získal, ktoré ťa trápili, keď pochopíš svoje pocity, príjmeš svoju minulosť a odpustíš všetkým, ktorí ti ublížili, zahojíš tak všetky svoje staré rany a tak máš šancu na šťastnejší život. Obraz tohto vnútorného dieťaťa v tebe predstavuje tvoj potenciál, teba samého. Vraciaš sa k nemu ako k prameniu živej vody, ktorá v tebe toto dieťa oživuje. Cieľom uzdravenia tvojho vnútorného dieťaťa nie je to, aby si sa stal opäť dieťaťom, ale aby si to svoje vnútorné dieťa prijal a pochopil, ktoré sú tvoje potreby. Aké sú vlastne potreby, ktoré si vo svojom detstve nenaplnil. Tu vlastne ide o to, aby to tvoje vnútorné dieťa, to dieťa v tebe dostalo podstatné miesto, aby bolo vypočuté. To vnútorné dieťa je veľmi dôležité preto, aby nám pripomínalo veľmi dôležité veci. Aby si v dospelosti dosiahol zrelosť, jednoducho potrebuješ, aby si sa ako dieťa zdravo rozvíjal. No ak v podstate, keď sa ti ten tvoj vývoj pozastaví, ty ako dospelý jedinec budeš veľmi tým poznačený. Tým pozastavením chcem povedať, ak budeš musieť skôr vyrásť, ak jednoducho ako dieťa nazrieš do vecí, do ktorých by si ešte nazrieť nemal. To, že je tvoje vnútorné dieťa zranené, zistíš takým spôsobom, že na niektoré situácie reaguješ prílišne alebo vôbec neprejavuješ žiadne svoje emócie. Uvediem pár príkladov. Ak si ako dieťa necítil vo svojom živote bezpečie, takú tú pohodu, to, že sa máš o niekoho oprieť, jednoducho v dospelosti sa ti to odzrkadlí takým spôsobom, že jednoducho nebudeš vnímať svoje potreby, svoje pocity, to, čo chceš v skutočnosti ty. Ak si vo svojom detstve zažil násilie, je jeden z možností, že v dospelosti budeš skôr taký tichý, nebudeš chcieť byť stredobodom pozornosti
A to hlavne z toho dôvodu, aby si ťa náhodou niekto nevšimol a neublížil ti znovu. No tvoje správanie môže byť aj rovnaké a ak vlastne k tebe boli tvoji rodičia násilní ako ku dieťaťu, tak vlastne toto násilné správanie môžeš prevziať a potom si to vybíjať na druhých ľuďoch alebo na svojich deťoch. Ak dieťa pociťovalo lásku s podmienkami, vo svojej budúcnosti môže byť skôr takým narcistickým typom človeka, ktorý jednoducho bude vyžadovať pozornosť od okolitého sveta a jednoducho bude chcieť byť stálym stredobodom pozornosti. Ak rodič svojmu dieťaťu nedáva pozornosť a povie mu, že naňho nemá čas, tak to dieťa to jednoducho nepochopí takým spôsobom, že skutočne ten rodič naňho čas nemá, ale pochopí to svojím spôsobom a to takým, že vlastne tomu rodičovi na tom dieťati vôbec nezáleží. Ak dieťa v podstate nemá možnosť prejavovať samého seba, nemá možnosť ako keby to, aby bolo vypočuté, v dospelosti sa z neho stáva človek, ktorý je veľmi ľahko ovplyvniteľný aj tými názormi. Jednoducho ten dospelý človek môže byť potom taký, že vlastne bude presne taký, akého z neho chceli mať jeho rodičia. To znamená, že to dieťa, teda ten človek, stráca svoju autentickosť a vlastne ak človek samostatne stratí kvôli iným ľuďom tú svoju podstatu, tú autentickosť, to, kým v skutočnosti je, tak vlastne to vedie k frustrácii, k depresii a k veľmi negatívnym pocitom. Naši rodičia si veľakrát neuvedomujú to, čo nám vlastne spôsobili určitými konaniami. A je to vlastne z toho dôvodu, že veľakrát ten rodič si neuvedomuje fakt toho, že oni sú dospelí, vyspelí ľudia, ktorí už majú mentálnu zrelosť na úplne inej úrovni. A malé dieťa jednoducho je ešte mentálne nižšie a to znamená, že nemusí hneď na prvý krát pochopiť, čo od neho ten rodič chce. Môže to byť ešte taktiež spôsobované aj tým, že vlastne tí rodičia si v sebe nesú tú traumu, ktorú oni sami v sebe nespracovali, nedostali vlastne vo svojom detstve to, čo chceli a tým pádom si to veľakrát tým nevyriešeným môžu vybíjať na tých svojich deťoch. Ale to vlastne nie je ani zámerné, ale je to skôr takéto podvedomie. A poviem ti takú vec, že to, že ty budeš obviňovať svojich vlastných rodičov z toho, že ti zničili detstvo, alebo jednoducho to, že ťa poznačili nejakými traumami, v živote nevyrieši tvoje problémy. Musíš si vlastne uvedomiť tú vec, že rodičia proste nevedia, ako byť dokonalými rodičmi. Proste oni sú ľudia a nikto ich nenaučil byť tými dokonalými rodičmi. Treba si proste povedať a treba im proste odpustiť všetky tie veci a uvedomiť si, že oni boli vychovávaní v úplne iných rodinách, takisto majú svoje traumy, takisto majú určité nenaplnené veci vo svojom podvedomí. Nejako si to môžu potom vybíjať na tých svojich deťoch. Treba si vlastne uvedomiť to, že už keď si v tom bode toho uvedomenia si, že toto nebolo správne, tak teraz idem vyliečiť ja to svoje vnútorné dieťa, idem vyliečiť to svoje zlomené ja kvôli tomu, aby som potom ja nemusela podvedome niečo akoby vsúvať tým svojim deťom, tak aby vlastne oni netrpeli tak, ako trpím ja. A toto je vlastne ten bod zlomu, kedy ten človek má proste tú nádej na to vyliečenie, na to zlepšenie tej svojej budúcnosti. A vlastne o tom je to vyliečenie toho vnútorného ja, aby sa ten človek cítil lepšie vo svojom živote, aby bol slobodnejší, aby proste nechával prúdiť tú svoju autentickosť, aby jednoducho v budúcnosti neopakoval tie isté chyby, ktoré robili jeho rodičia a ktoré robili rodičia ich rodičov. Čo vlastne potrebuje dieťa? Tak keď sa pozrieš na malé dieťa, tak je to v podstate aj jasné, tak dieťa potrebuje v podstate niekoho, kto ho bude tým životom viesť. Niekoho, kto ho bude ľúbiť a k tomu bude dávať proste ten pocit jedinečnosti, toho bezpečia, tej lásky a toho, že môže vyjadrovať seba samého. Že jednoducho môže spoznávať to svoje telo, môže spoznávať tú svoju dušu, ale určité veci im vysvetliť nenásilnými spôsobmi. Ak sleduješ malé dieťa, ako sa hrá, tak môžeš pociťovať taký pocit, že niečo akoby stále v tebe z toho dieťaťa bolo. Len si to jednoducho potlačil.
Môže sa ti stávať, že jednoducho zrazu máš pocit, že ten svet je taký sivý oproti tomu, aký bol, keď si bol dieťa. Že keď si bol dieťa, tak to bolo také krajšie, také farebné a také, iné. Každý si vieme predstaviť ten pocit, ako sme vnímali ten svet ako deti, ako ten svet vnímame teraz. A je to vlastne z toho dôvodu, že vtedy sme žili v prítomnosti. Teraz už jednoducho vlastne tými všetkými vecami okolo, všetky tie vnemy, všetky tie zruchy, všetky tie informácie, do toho nejaký ten svoj vlastný osobný život, povinnosti, nám ako keby zabraňujú žiť v prítomnosti a byť šťastný so samým sebou. Preto ako dieťa, keď sme ešte boli spokojní so sebou, keď sme jednoducho neriešili, čo si o nás myslia druhý, tieto veci sa veľakrát odzrkadľujú až v neskôršom veku. No a podľa toho, o čo ide. Ale vrátime sa vlastne k tomu, že dieťa je veľmi také zvedavé a pre neho je ten život dobrodružstvom. A vlastne my ako vyspievame, ako vlastne rastieme, tak my toto svoje vnútorné dieťa s tým dobrodružstvom proste v sebe potláčame. Dieťa, alebo proste človek. Jednoducho to v tvoje vnútorné dieťa tvorí tie emócie, jednoducho tie pocity, ktoré si nazbieralo v rannom detstve, alebo potom aj v tom neskoršom detstve. A jednoducho treba si uvedomiť, že prejavovať nejakú radosť alebo prejavovať nejaký smútok nie je zlé a nemali by sme to nikomu kaziť. Takže ak si jednoducho smutný, tak proste tie emócie máš dávať vonku. A to z toho dôvodu, pretože pri plači sa ti jednoducho uľaví. A proste tvoje telo to potrebuje dať tie emócie vonku. Pretože ak budeš svoje pocity utláčať, tak vlastne môžeš dozrieť do takého bodu, že sa ti tieto potlačené emócie, to, že potlačeš tú svoju dušu, môže prejaviť na fyzickom tele. To znamená, že začneš mať nejaké zdravotné problémy. Je to vlastne z toho dôvodu, že tvoja duša plače nad tým, že nechceš prejavovať to, kým v skutočnosti si. A my sme proste ľudia. Niekto cíti veci viac a niekto cíti veci menej. A je to takto v poriadku. Niekto je proste viac senzibilný, niekto nie. Niekoho proste rozplače absolútne všetko a niekto proste plače málo. A to nemusí byť ani tým, že ten, ktorý plače málo alebo veľa, má nejakú traumu alebo takto, ale proste cíti a vyjadruje tie emócie inak. A presne takto treba aj pristupovať k tým jedincom. Pamätaj si jednu vec, že či už je proste dieťa malé, alebo celkovo proste samotný človek túži potom cítiť výnimočnosť. Proste môžeme si to veľakrát všimnúť, aj keď niekto povie nejakú vec, ktorá z neho robí niečo výnimočnejšie ako sme my, tak sa snažíme vlastne tým egom nájsť v sebe niečo, čo môžeme ako keby zakryť a je to ešte výnimočnejšie. Ak vlastne človek nepociťuje od svojich rodičov alebo proste od ľudí, ktorých ľúbi, tú výnimočnosť, tú jedinečnosť, tak jednoducho on ako keby tú jedinečnosť v sebe začal strácať. Ako nie tým, že zrazu nie je jedinečný, všetci sme jedineční, ale on tým pocitom v sebe prestane cítiť tú jedinečnosť. A vlastne potom môže to naplnenie tej jedinečnosti hľadať vo veľmi povrchných veciach alebo rôznych závislostiach. Dieťa musí byť veľmi milované, pretože ak dieťa nedokáže cítiť lásku od svojich rodičov, ak dieťa proste k tomu neukazuje, ako má milovať, tak to dieťa ťažko potom pochopí, čo je láska. Násiliu voči deťom sa v podstate dopúšťa aj kultúra, ktorá v podstate pre to dieťa vstavia umelé vzory. Proste to je taký ten ideál, ktorým by sa mali všetci stať. Ale musíme si uvedomiť jednu vec, že všetci sme jedineční. A proste každé dieťa by malo proste nie že spĺňať nejaké túžby svojich rodičov, ale tie svoje túžby vlastné, ktoré proste pociťuje vo svojom vnútri. Pretože každý človek sa narodí s takým tým svojim potenciálom, každý sa narodí v podstate nejakým svojim talentom, s niečím, čím obohatí tento svet, alebo iba ten svoj vlastný svet. A jednoducho nemôžeme, ak sa narodí niekto ako kruh, nemôžeme z neho spraviť kocku, pretože
tá spoločnosť nastavuje všetkých, aby boli proste kocky. Ale jednoducho, ak sa ľudia rodia ako fakt ten kruh, alebo trojuholník, tak vždycky, aj keď sa budeš snažiť vlastne toho človeka nastokať proste do tej kocky, tak jednoducho vždycky bude nejakým spôsobom vyčnievať, pretože bude cítiť, že tam proste nepatrí a nebude takýmto spôsobom nikdy na 100% šťastný. Ak si jednoducho zo svojho detstva nesieš takú akoby nálepku, že si neschopný a nič nezvládneš a nie si dosť dobrý, tak možno máš niekedy aj pocit, že ani nevieš, odkiaľ máš tieto myšlienky, ale proste ich máš. A presne hovorím, že je to veľakrát z toho dôvodu, že tí rodičia si neuvedomujú, že si dieťa. Lebo proste nikto nie je schopný. A nikto proste nie je sprostý. Niekto môže byť mentálne zaostalý. Niekto je proste dieťa, má inú mentalitu. Nemá ešte tak vyvinutý mozog, aby určitým veciam chápalo na 100%. Dieťa sa proste orientuje na základe tých emócií, na základe tých púdov, na základe lásky, keď proste vidia farby, keď vidia niečo veselé, niečo, čo ich proste robí šťastným, niečo, čo ich proste zaujme, tak chcú za tým ísť a jednoducho nepremýšľajú ani, že čo to vlastne je. Pretože sú to stále deti, sú hravé, sú dobrodružné, chcú jednoducho sa proste hrať, chcú spoznávať ten svet. A to, že to dieťa ten svet chce spoznávať, alebo určitým veciam nechápe, alebo proste tomu ani chápať nechce, lebo pre nich nie je napríklad tá vec alebo tá činnosť zaujímavá, tak vždycky proste treba pomocou tej hravosti ukázať tomu dieťaťu tú vec, ktorú by mal v podstate v budúcnosti vedieť, aby vedel sám seba uživiť, aby sa vedel sám o seba postarať. Nemôže dospelý človek pristupovať k dieťaťu ako k dospelému človeku. Proste vždycky sa treba akoby prispôsobiť. Nie, že teraz zo seba spravím dieťa, ale snažím sa proste vcítiť sa do toho dieťaťa. To je jednou vecou, ale druhou vecou je, že ja absolútne rozumiem, pretože nielen deti, ale aj dospelí ľudia sú emocionálni. A ak náhodou jeden z rodičov mal ťažký život alebo proste prežíva nejaké kritické obdobia, tak veľakrát proste nepremýšľa nad tým, ako sa správa k tomu svojmu dieťaťu. A presne to sú veľakrát tie veci, ktoré ten dospelý človek, ten rodič to neuvedomuje a vlastne povie niečo svojmu dieťaťu, napríklad aj zo srandy to môže byť a to dieťa si to poniesie celý život ako traumu. A to z toho dôvodu, že ono nechápe tomu, ako to ten človek myslel. Jednoducho to dieťa je nový človek. Je to proste akoby, je to nová bytosť na tomto svete, ktorá ešte nič nepozná. Nič. A svojich rodičov berie ako bohov, ako vodcov a verí im absolútne všetko, čo im rodičia povedia. Preto ty, ak svojmu dieťaťu povieš, že je sprosté, bude tomu veriť a celý život bude s tým pracovať, lebo si bude myslieť to, že je sprosté. A jednoducho veľakrát presne tie nálepky sú nás tak surgerované, že my ani nie sme sprostí, ale my sme presvedčení, že sme sprostí a to nás potom vedie k činnostiam, ktoré z nás robia tých sprostých ľudí. A je to vlastne kvôli tým presvedčeniam. A presne tu si treba uvedomiť, že to sú len nálepky. To nie je naša podstata. Ďalšia veľmi dôležitá vec je, ako obnoviť vzťah so svojím vnútorným dieťaťom. Ako som už v podstate hovorila, tak vlastne tým nadväzaním s tým vnútorným dieťaťom, to ti vlastne ako keby pomáha pochopiť proste tie zranenia a tie bolesti, ktoré vo svojom vnútri cítiš. V podstate nadviazať vzťah s vnútorným dieťaťom je v prvom rade to, aby si u toho svojho vnútorného dieťa vybudoval určitú dôveru. To znamená, že aby verilo same sebe. Takže vlastne musíš veriť samému sebe. Musíš proste ako keby pochopiť, koľkokrát mu bolo ublížené. Jednoducho musíš sám sebe dať taký ten priestor, aby si pochopil, čo v skutočnosti cítiš. Čo je v tvojom srdci. A môžeš si aj o to povedať, čo v skutočnosti cítiš. Vypísať si to, alebo vlastne sa k týmto možno nejakým zablokovaným emóciám dostať skrz meditáciu. A ak náhodou cítiš, že sa k týmto emóciám jednoducho nevieš dostať sám, tak určite vyhľadaj človeka, ako je psychoterapeut alebo psychológ, ktorý ti s hľadaním toho strateného vnútorného ja pomôže. Musíš si vlastne uvedomiť, že ty si súčasťou niečoho veľkého. A tento život je tvoj život. Toto je tvoj príbeh. A to, že
na začiatku nejaká tá spoločnosť, proste to školstvo a proste rodičia a tak ďalej ti dávali do hlavy proste nejaké príklady toho, ako všetko má byť správne a tak ďalej, lebo proste takto si to vybrali oni, taký život mali oni, neznamená, že ten tvoj život musí vyzerať tak isto, ako ich život. Jednoducho nauč sa pomenovať svoje túžby, pomenovať, čo v skutočnosti chceš, po čom tvoje srdce túži. A ak proste ani možno nevieš, tak proste tie veci skúšaj. O tom je vlastne to hľadanie. O tom proste dobrodružstve, že tomu svojmu vnútornému dieťaťu dáš ten povel, to povolenie toho, že môže bádať, že môže hľadať, čo je dobré, čo je zlé. Odkiaľ pokiaľ môžu vlastne k tebe proste sa správať ľudia, že to takto to proste rešpektovať, toto nebudem. Jednoducho musíš si určiť svoju hodnotu. Ako máš hodnotu sám pre seba? Tak jednoducho si človek, ktorý bude so sebou navždy. Tak ti to poviem. Jednoducho seba samého, svoju podstatu nikdy nezmeníš. Môžeš zmeniť niečo na svojej tvári, čo sa týka estetiky, alebo sa hrať na niekoho, kým nie si. Ale vždycky budeš mať nutkanie byť tým, kým v skutočnosti si. Proste nikdy sa nemeň a neprispôsobuj sa tomu, koho chcú mať z teba druhí ľudia. Proste ak sa cítiš, že máš byť taký, aký si, tak takým buď. A to, že ťa proste niekto odsudzuje, znamená iba jedno. On sám nie je so sebou spokojný. On sám nie je spokojný s predlohou, ktorú zo seba vytvoril. Preto si to potrebuje vybíjať na druhých ľuďoch. No a vlastne túto príležitosť s vnútorným dieťaťom opísal aj Exupéry vo svojej rozprávke pre dospelých Malý princ. Malý princ v podstate poukazuje na príbeh toho vnútorného dieťaťa a letec je dospelák. No a v podstate oni dvaja sa potom oddelia. Pravdou je, že veľa z vás muselo veľmi rýchlym spôsobom vyspieť a neužiť si vlastne to detstvo, ktoré proste si užiť mal. Jednoducho si proste detsky, alebo skôr tak proste mentálne nevyzrel, ako som už hovorila, že ten tvoj vývoj bol pozastavený. A to sa potom vlastne odvíja v dospelosti. V podstate tvoje vnútorné dieťa ti má dať akoby taký ten impuls, aby si proste pochopil, kým si. Kde je tá tvoja podstata? Aby si proste ty nazrel do samého seba. Benediktský mních Amsel Grün vo svojej knihe Hľadanie vnútornej rovnováhy povedal: v nás samotných je miesto, kde sme nezranení. Miesto? Je to miesto, kde sa môžeme stretnúť s Bohom. Je to miesto, kde si môžeme oddychnúť od okolitého chaosu a od okolitého sveta. Od všetkého, čo nás zaväzuje. Je to miesto, kde je ticho. V podstate cez dušu, cez psyche, cez psychológiu sa dostávame k svojmu vnútornému dieťaťu. Dieťa same v sebe spája protiklady a napriek tomu vyjadruje seba samého. John Bradshaw napísal mnoho veľmi úžasných kníh a jednou z nich je Návrat domov. A táto kniha sa stala aj podkladom pre toto video. Nájsť samého seba, nájsť svoje vnútorné dieťa je veľmi dôležité. Ak chceš byť vo svojom živote skutočne spokojný a sám sebou. Musíš sa spojiť so svojím vnútrom, so svojou dušou. A nepremýšľať nad tým, čo by na to povedali druhí, pretože druhí nie sú ty.